chlapci, serus, počúvajte ma. Tak tento quest bol jeden z najťažších. Nikto ho nedokázal ešte zložiť. Zatiaľ som prvý, ktorý ho zložil a idem si vybrať tú odmenu. Tak sa pozrite na to, kamaríde, jak to má vyzerať. Len ľudia, ktorí sú ozaj zdatní, tak to dokážu to spraviť. Pozrite na to. Šup a je to. Máme to otvorené, chlapci, tak poďme na to. Poďme si vyzdvihnúť týchto 5 boxov. 3, medium. Aha, čo nám padlo? Ty kokso, Daryl, dobré. Ďalšie tu máme. A tu nám padli blingy. Dobre, borci. Kredity neodoberajte, nepozerajte a nekomentujte mladšie ako 18 a staršie ako 19 se vás.